No, čo je za mňa dobrý kamión? DAF? Asi skôr nie. Nejazdil som ho síce, ale DAF určite nie. Čo mám tak z počutia, odjazdenú mám Scaniu Streamline, Scaniu novú generáciu 2018 až 24, či kedy uviedli tú super som nejazdil. Mal som predtým predvádzačku na týždeň alebo na dva. R-kovú 460 sa mi zdá, že to bola, alebo niečo také. Teraz mám to Volvo FH5, to je také... Dá sa na to zvyknúť, ale neviem, či by som si to sám pre seba kúpil. Ale v konečnom dôsledku asi v každom aute nájdem niečo, čo mi extrémne nevyhovuje. Tu na dobre je tu výbava, je tu mikrovlnka, je tu to, čo potrebujem. Tej Scanii to nebolo, ale tú Streamline Scaniu by som bral v podstate, keby je tam táto výbava, bez problémov naspäť. Potom som jazdil chvíľku jeden otoč do Talianska MP5 Mercedes, ten mi absolútne nevyhovoval ani motoricky, ani čo sa týka rozloženia prístrojovej dosky, ergonomie podobne. A Iveco SV som jazdil predvádzačku 1 alebo 2 týždne a tam to absolútne ani ergonomia, ani kvalita spracovania, nič. To proste to Volvo proti tomu je veľmi krásne urobené auto, aj keď má to milión všelijakých somarín porobených. K čomu sa časom dostanem, ale tu na hlavne tá elektronika. Keby tu funguje tá elektronika tak, jak má, tak je to absolútne použiteľné auto za mňa. Len bohužiaľ, no. Už od výroby je také, keď sme ho boli prevzať, tak prvá vec, išli sme z predajne, po 10 kilometroch na diaľnici zahlásilo kontrolku motora, otáčali sme za 3 hodiny, alebo tak nejako sme potom sedeli v servise, čo s tým je. Prišiel technik, že zle zatlačená nejaká koncovka, nejaký konektor zle zatlačený a tým pádom to bolo všetko. A tuto všetky tieto veci, čo sa tu začali diať, to bol postupný nábeh. To nebolo, že hneď od novoty to robilo. Najprv začal mierne sekať infotainment, potom začal robiť nejaké väčšie veci a teraz to vyhadzuje tých jazdných asistentov, tak som zvedavý, že čo bude ďalej. Takže asi toľko k tomu.